Ahojte, dnes si ukážeme, ako spraviť nechty s jemným ombre efektom a použijeme aj pečiatky. Prvým krokom je, že si nalakujem nechty takýmto výrazným ružovým lakom. Počkám, kým zaschne. Ďalším krokom je, že si na nechty nanesiem lepidlo na fólie, ktoré mi zabezpečí, že sa mi pigmenty krásne nalepia na nechty. A opäť počkám, kým zaschne. Ďalším krokom sú pigmenty. Pomocou pigmentov si vytvorím jemný ombre efekt, čiže beriem si takýto šteček a pomocou neho aplikujem pigmenty. Oranžový na vrch a ten ružový na spodoch. Pokiaľ chcete, aby tento ombre efekt bol výraznejší, ako podklad zvolte biely lak na nechty. Aplikácia je naozaj veľmi jednoduchá. Musíme dávať pozor, aby bolo lepidlo naozaj uschnuté. Pokiaľ máme nechty uschnuté, nanesieme si priesvitný lak na nechty. Počkáme, kým uschne. A ideme na pečiatkovanie. Vybrala som si platňu Summertime. Najprv si ju očistím pomocou plate cleanseru. A beriem si čierny lak, pomocou ktorého si budem pečiatkovať. Potrebujem aj sťahovaciu kartu, pomocou ktorej si lak stiahnem, aby sa dostala do každej línie na tejto platni. A potom šikovno pracujem. Tak, a to je ono. Aby som si pomohla a na pečiatke som nemala lak, použijem túto rolku, ktorá mi veľmi jednoducho nalepí zbytočný lak, ktorý bol na pečiatke. Pre ďalšou aplikáciou si platňu zase očistím. Ďalej sa môžem vyhrať, použijem akýkoľvek vzor, ktorý chcem, opečiatkujem si ktorýkoľvek naked, ktorý chcem, podľa každého fantázie a uváženia. Ideálne je, aby sme po pečiatkovaní použili nadlak, ktorý je zameraný práve na túto prácu s pečiatkami, aby sme si nepoškodili tvary, ktoré sme si vybudovali pomocou pečiatok. Ja dnes tak nespravím, ja použijem nadlak, ktorý slúži ako top. Je vo forme laku, ale môžem si ho nechať vytvrdnúť v lampe a to mi zabezpečí dlhšiu trvácnosť. Nakoniec si len upravím nechty a mám hotové. Nesmie chýbať samozrejme aj olejček na kožičku, ktorý mi krásne zjemní pokožku okolo nechtov a ošetrí ju. Tak a tu máme výsledok. Dúfam, že sa vám naše krátke videjko páčilo. Určite nás označte vo vašom príspevku. Krásny deň!